Biblia tvrdí, že duchovný svet, v ktorom sú démoni, padlí anjeli a nečistí duchovia, predsa len existuje. Čo o nich vieme, ako nebyť pod ich vplyvom a zvíťaziť nad nimi, sa budeme rozprávať v dnešnej 20 minútovke. Zostaňte s nami. Hosťom dnešnej 20 minútovky je pastor Peter Minárik. Peter, vitaj. Ďakujem pekne, teším sa, že som tu. No dnes nie je moc ľahká téma, taká, že by sme s ňou len tak prešli a dobre sa v nej cítili. No, dobre sa v nej asi budeme cítiť, ale nie je to taká možno radostná téma. Tak podstatné je, aby na konci výsledok bol radostný, takže Božie slovo hovorí poznaj pravdu, pravda ťa vyslobodí, takže verím, že takto cez tú reláciu prejdeme a na konci bude víťazstvo a vyslobodenie. Áno, určite víťazstvo, vyslobodenie nie je vystrašenie a proste nejaká deka by padla na človeka. Dnes sa budeme rozprávať o duchovnom svete. Čiže Biblia nám hovorí jasne, že existujú zlí duchovia, že démoni, padlí anjeli, takéto pojmy sú tam, Satan, diabol, Boh, toto všetko v Biblii nájdeme. Áno, a práve preto sa v tom potrebujeme zorientovať. Takže máme Boha, máme dobrých anjelov, ktorých Boh stvoril a Boh nestvoril žiadneho zlého anjela, ale anjeli sa niektorí vzopreli Bohu, aj keď ho videli tvárou tvár a odvrátili sa od neho a tým pádom sa stali padlými bytostiami, padlými anjelmi. A teda preto máme dobrých anjelov, ktorí sú s Bohom a slúžia Bohu. A potom sú padlí anjeli. Ich hlavným šéfom je Satan alebo diabol, to je vlastne synonymum, ktorý bol hlavný anjel, ktorý mal uctievať Ježiša a na ňo mal obrátiť pozornosť a všetku úctu a on ju obrátil na seba. Preto sa stal padlou bytosťou, strhol so sebou 1/3 anjelov a tí sa stali vlastne padlými anjelmi, sú v určitom hierarchickom zoskupení a vplývajú vlastne na to, čo sa deje pod nebom, čiže sú v opozícii voči Bohu a takisto sú proti a snažia sa riadiť dianie na zemi cez politiku, cez systémy, cez morálku. Chcú navodiť systém, ktorý by ľudí vlastne dostal pod útlak a pod vládu diabla. Potom tu máme ešte démonov alebo nečistých duchov, o ktorých hovorí Božie slovo, nájdeme to v Biblii a to sú vlastne bytosti, ktoré sú bez tela, tým sa rozlišujú od anjelov. Anjel sa vie zjaviť, anjel má telo, Boh ho vie niekam poslať, kdežto démoni sú bytosti, ktoré sú bez tela a chcú sa vyžiť v tele, chcú sa dostať do nejakého tela. Napríklad, keď Ježiš vyhnal z gadarenského démonov, tak vošli do svíň, nechceli byť mimo tela, ale tie svine chceli byť zase čisté od démonov, tak radšej volili skočiť do mora a prišli o život, ale zbavili sa tým aj týchto démonov. Takže démoni sú bytosti bez tela, chodia po suchých miestach, tak hovorí Božie slovo, a chcú sa dostať do tela, chcú vyžiť svoje zlé žiadosti v tele. Mohli by sme ich pripodobniť ako k parazitom. Parazit je hostiteľ v tele človeka, vlastne berie z neho svoj život, ale nakoniec zabije aj hostiteľa a tým pádom odumrie aj on. Takže nejako takto je to s démonmi, ktorí chcú vyžiť svoje zlé žiadosti v tele človeka a takto sa chcú aj do človeka dostať. No veľmi podľa mňa stručne si to rozobral, najstručnejšie ako sa dalo, takáto hlboká téma. Až taký nepokoj z toho môže prísť, že toto všetko žije okolo nás? Áno, tak toto je, ale netreba mať z toho obavy. Naopak, treba poznať pravdu, lebo pravda nás vie vyslobodiť. To znamená, nehovoríme preto, aby sme niekoho strašili, ale aby bol človek v realite a vedel
s týmito vecami správne sa k ním postaviť a s týmito bytostiami, ktoré sú okolo nás, aby vedel človek správnym spôsobom jednať. Čo keď niekto tomu neverí? Dobrá teória, možno aj Biblia o tom hovorí, ale ja si myslím, že nepatrím pod vplyv takýchto nejakých zlých duchov a nejako sa ma to nedotýka. Pravda, že môže si to človek myslieť a cieľom aj satana je, keď ľudia rozmýšľajú tým spôsobom, že ani neexistuje, že to je len výplod v hlavách ľudí a to je vlastne to oklamanie. A my nechceme byť oklamaní, ale riadíme sa podľa Božieho slova a napríklad rozdiel medzi starou a novou zmluvou je v tom, že keď prišiel Ježiš, tak všetci hovorili, aké nové učenie, ktoré je s mocou, že jak je to možné, že tento človek vyháňa démonov. Predtým to nebolo možné a zrazu niekto vie vyhnať z ľudí démonov, vie zmeniť ich osud a ľudia často prídu na to, alebo si myslia, že nejaká zlá vec, ktorú nevie v sebe ovládať, že to je jeho súčasť, jeho prirodzenosť a pritom nevie, že práve túto vec vypôsobuje démon, ktorý je v ňom a teda on si myslí, že je to jeho súčasť, že to vlastne on taký je a tu môžu byť práve takýmto spôsobom démoni skryto v človeku. Človek sa ich nevie zbaviť a zrazu, keď príde na to, že je z tohoto možné oslobodenie, tak vie z tohoto výjsť. Vie z toho výjsť, čiže démoni prebývajú v ľudskom tele, cítia sa tam dobre a tam tú prácu konajú, keď zhrniem to, čo si povedal. Áno, oni môžu byť v človeku, ale môžu byť aj v jeho prítomnosti, v jeho prostredí, kde je. A cieľom je, že vplývajú na jeho život a ich cieľom je zničiť človeka. Vďaka tomu, že tieto relácie podporujete aj finančne, umožňujete, aby dobrá správa bola šírená všade tam, kde je to potrebné. Ste súčasťou a partnermi tohto projektu, za čo vám patrí obrovská vďaka, no a môžeme pokračovať v rozhovore ďalej. Keď zhrniem to, čo si povedal, 1/3 duchovného sveta je ako keby zlá. Dá sa tak povedať? Áno. Prečo to Boh rešpektuje? Prečo nezničí tú 1/3 a nie je to všetko 100%, ale nechá túto 1/3 tak, nech si v podstate ničia ľudské stvorenie? Nie, neničia len ľudské stvorenie, ale cieľom je, že vznikla vzbúra v nebi a na riešenie tejto vzbúry anielov, keby Boh použil silu, tak by ostala stále pochybnosť v ostatných anieloch, že Boh to potlačil silou. A Boh, ktorý je vševediaci, ktorý má všetku moc a všetku silu, vedel by to takýmto spôsobom spraviť, ale ostalo by, že Boh vlastne na základe sily a na základe toho, že je vyššie postavený, zničil slabšie bytosti, a ostala by taká horkosť alebo nejaká nevyriešená vec, ale Boh to všetko rieši zo svojej prozreteľnosti tým, že slabšou bytosťou chce poraziť silnejšiu bytosť. Teda nie presadením sily, ale tým, že všetko urobil dobre, správne, tak jak dal ľuďom Boh slobodnú vôľu, tak ju dal aj anielom. A anjeli, keď porušili dobrovoľne a zhrešili, postavili sa ako opozícia proti Bohu, bolo to ich rozhodnutie a napriek tomu Boh to tak nechal a dovolil to, lebo keby to neurobil, tak anjeli by neboli slobodné bytosti. Takisto aj človek by nebol slobodná bytosť. To znamená, jak anjel, tak aj človek vedel sa vzbúriť voči Bohu, neposluchnúť ho a robiť si, čo on chce. A takto vlastne vznikla vzbúra aj v nebi a potom aj na zemi, ktorú tiež spôsobil diabol. A prečo to Boh necháva
tak je preto, lebo vie naplniť všetko vo všetkom a musí prísť až ku konečnému súdu, konečným veciam. To znamená, všetky tieto veci spolu pôsobia na zemi a vyriešenie nepríde silou, ale vyriešenie príde tým, že človek sa vie napraviť a skončí to tak, že v nebi nebude žiadna bytosť, ktorá by tam bola z donútenia, alebo preto, že musí, ale preto, že chce a že poznali, že Boh je naozaj dobrý, že jeho podstata je láska a takto vedia spočínuť v ňom. A niekto by si mohol povedať, že ako viem, že som pod vplyvom týchto zlých duchov, keď vôbec neverím tomu, že by som vôbec mohol byť? Tak každý človek, či týmto veciam verí, alebo či je ateista, to je jedno. Každý vníma a vie, že sú dobré veci a sú zlé veci a každý sa s tým stretáva. Ale môže to považovať, že to je nejaký osud, alebo taký som, tak som sa narodil, taký som nervózny, taký som a rôzne tie vlastnosti si povedia, som to ja. Áno, a toto je práve jedna z vecí, ktorú používa diabol na oklamanie človeka a takisto toto využívajú démoni, lebo my aj keď nazývame nejakých démonov, tak v Biblii sú nazývaní nečistými duchmi a Ježiš vlastne vyháňal nečistých duchov a takisto aj nám dal právo a moc nad každou mocou nepriateľa a takisto poslal svojich učeníkov a teraz sme aj my k tomu poslaní, aby sme vyháňali démonov, to znamená, aby sme sa ich vedeli zbaviť a aby tieto ich vplyvy neboli v našom živote. Možno je tak zaužívané v tradícii, že vyháňanie démonov, ak už tomu nejaká cirkev verí, tak môžu robiť len vysoko postavení a určení ľudia k tomu. Aj nám množstvo divákov píše, že či sa vieme modliť a vyháňať démonov, tak to otvorene sa pýtate. Čiže odpoveď je? Áno. Nemusíš byť exorcista, alebo mať tento ušľachtilý názov, ktorému nikto nerozumie, ale podstatné je, že či veríš Božiemu slovu tak, ako je a či si prijal moc Svätého Ducha, skrze ktorého vieme vyháňať démonov. V prvej rade ich potrebujeme vedieť rozpoznať, čo nie je vždy také jednoduché, ale keď si dáme napríklad otázku, ako človek rozpozná v sebe démona, tak vplyv démonov sú vlastne nutiace sily. Keď robím niečo, čo nechcem, tak to je práve vec, za ktorou môžu byť démoni. Keď človeka ťahajú nejaké cudzie myšlienky, ani ho to nenapadlo, ani nevie, prečo také veci prišli a tie myšlienky ho vedia obťažovať. Vie napríklad prísť nevysvetliteľný strach na človeka, alebo zúrivosť, bolesť, horkosť, všelijaké trápenie. Biblia ich nazýva takisto, že sú trapičmi. Takisto na základe toho, keď človek robí hriechy, to znamená robí veci, ktoré sú vo vzbure voči Bohu, tak prichádza trápenie na jeho život a Boh priam dovolil, aby na človeka prišli trapiči, keď sa búri voči Bohu. Takže sú to aj dôsledky toho, že tým, že človek sa nepodáva Bohu, tak otvára priestor práve pre tieto bytosti. Takisto Božie slovo hovorí, že sú ľudia, ktorí uctievajú iných bohov a teda uctievaním iných bohov, tak Božie slovo hovorí, že slúžia démonom a prinášajú obete démonom. Čo myslíš iným bohom? Povedz príklad. Čo môže byť uctievanie cudzích bohov? Môžu to byť okrem Boha Izraela, okrem Boha, ktorý je popisovaný v Biblii, všetky iné božstvá, ľudia, zvieratá, akékoľvek iné bytosti, ktorým človek dáva nadprirodzenú úctu, tak vlastne uctieva buď padlých anielov a obetuje démonom,
a tí ho vlastne zotročujú a trápia jeho život, že sa nevie pozdvihnúť, nevie sa vymotať z rôznych vecí a znova padá do nejakých závislostí, do zlých vecí. Máš ty nejakú osobnú skúsenosť s démonmi? Poviem také dve veci, ktoré by mohli práve toto otvoriť tak, aby človek tomu lepšie rozumel. Poviem skúsenosť jednej ženy. Ešte bola dievča a druhé dievča jej hovorilo, niekto jej ublížil, tejto žene, no ešte dievčaťu, a tá druhá to videla, tak jej hovorí, že poriadne sa na zlosť, poriadne zahreš. Keď to urobíš, tak pocítiš, jak sa uvoľníš, jak príde také uvoľnenie. Poriadne. A ona hovorí, nie, nepoviem to. A ona jej presne hovorila nejaké slova konkrétne, že jak má sprosté slova, jak ich má povedať. A tak, keď to tak od srdca povieš, tak uvidíš, jak sa ti uľaví a jaká príde úľava. A táto len hovorila, nie, neurobím to, nepoviem to. Zavrela ústa, držala si ústa, nepovedala to. A toto sú vstupné brány, kedy vedia vstúpiť démoni do života človeka. To znamená, môže to byť, keď príde človek sa napríklad v mladosti niečoho zlakne, alebo príde na neho nejaký strach, alebo bolesť, alebo je niekto zneužitý fyzicky, znásilnený, či muž, či žena, a cez to vedia prísť do jeho vnútra démoni, alebo či je to cez okultizmus, cez nejaké takéto vplyvy, uctievanie cudzích bohov, cez hriechy, tak vedia práve prísť bytosti, ktoré potom sa stanú, že stále trápia toho človeka. Jak je to napríklad možné, že človek, ktorý bol znásilnený, či je to muž alebo žena, tak potom sa z neho stane prostitút alebo prostitútka, že potom vydáva svoje telo. Urobili mu zle proti jeho vôli, on to nechcel a potom miesto toho, aby navždy sa od tohoto oddelil, tak sa z neho stane človek, ktorý v tomto predáva svoje telo, alebo či to robí len zo záľuby, tak je týmto ovládaný. A to je práve, že tam vstúpia nečistí duchovia a prelomia v ňom bariéry, ktoré vypôsobia, že človek sa potom z toho nevie vymaniť, sám to nechce. Apoštol Pavol hovorí, že ja, ktorý chcem činiť dobré, tak neviem činiť dobré, a kto ma z tohoto vyslobodí? A je to práve Ježiš, ktorý vie vyslobodiť každého človeka z takejto veci. Teraz poviem osobnú skúsenosť. Jak vstúpil do mňa duch zlosti, ja som bol človek, ktorý napríklad chytal som ryby, a keď sa mi zamotal silom do takéhoto chuchvalca, tak ja som mal trpezlivosť a v kľude som to vedel rozmotať, nezlostil som sa a trvalo mi to iba pol hodinku alebo hodinku a rozmotal som to. Môj otec, keď to videl, on odstrihol, naviazal si na novo a chytal ďalej. Hej? Takže neovládali ma nejaké zlosti, nebol som človek zlostný, a v jednej chvíli bol som ženatý a proste niečo ma trápilo a teraz vo vnútri prebiehal vo mne boj a teraz som chytil pero a v zlosti som ho zlomil, a keď som ho zlomil, tak zrazu som vnímal, že niečo do mňa vošlo a taká zúrivosť, taká zlosť vošla vlastne do mňa, a vtedy som sa zlakol sám seba, že neviem sám seba ovládať, že neviem, ako budem reagovať, čo urobím, že viem urobiť nejakú zlú vec, či sebe alebo druhému. A toto som v tejto chvíli, to bol pre mňa to spúšťač, a dovolil som, a bol som kresťan, znovu zrodený, vošiel do mňa duch zlosti.
Potom sa k nemu pridal duch sebaubližovania, to znamená, keď som sa nad niečím trápil, tak som si sám robil zlé, napríklad som búchal hlavou o stenu. Aj? Čo asi není. A tým som sa snažil, proste myslel som si, že je to zo mňa, že ja som taký, ale vedel som, že však taký som nebol, kde sa to vzalo. Až keď som pochopil tieto veci z Božieho slova, že to nie som ja, že vošlo do mňa niečo, čo sa chce cezo mňa vyžiť, tak som začal vlastne s tým bojovať a trvalo mi to asi 5 rokov, kým som sa z toho vymanil a cieľene som, keď prišla znova tá sila, proste takto som bol normálny, nič sa nedialo, ale boli nejaké spúšťače, že keď ma niekto nazlostil, alebo prišla nejaká situácia, tak zrazu zase to bolo vo mne a chcel som dakomu ublížiť, chcel som sebe ublížiť, chcel som niečo, proste zrazu som nevedel, že jak budem reagovať a sám som sa toho bál a vedel som, že toto je, že to nie som ja. A toto je vlastne základná vec, čo človek musí urobiť, že musím to rozlíšiť, že toto nie som ja. Keď sa s tým človek stotožní, Božie slovo hovorí, nemôžu ísť dvaja spolu, keď sa nezhodnú. A keď človek sa zhodne, že to som ja, tak vlastne démon má vyhraté, lebo v tom človeku má pevné miesto. A môže potom, ten človek potom reaguje, no čo, ja už som taký. Ja neviem ináč, proste ja už som taký, mňa nezmeníš. Ale Boh ťa vie zmeniť a keď si uvedomíš, že to nie si ty, ale je to iná osoba v tebe, ktorá chce vyžiť tvoje telo alebo používať tvoje ústa, aby si rúhavo rozprával, preklínal, zlorečil a potom zrazu, keď si kľudný, tak to prosíš o odpustenie tých druhých a povieš, neviem, čo to do mňa vošlo. A to je presne to, že človek to povie, že neviem, čo to do mňa vošlo. Démon vošiel a prejavuje sa. Potom je zase ten démon utlačený alebo je tak v skrytosti a potom pri nejakej príležitosti zase sa vie prejaviť. Takto vedia ľudia vyskočiť z okna, takto vedia ublížiť druhým. V správach máme plno správ, kedy povedia, že taký dobrý človek to bola, pozabíjali sa medzi sebou v rodine, alebo žena muža zabila, alebo nejaké veci. Kde sa to vzalo? Vyháňali sme démonov napríklad z ľudí, žena povedala, že nejako vošlo do nej, že zavraždí muža, zabije ho a bolo to, keď umývala riady a keď mala nôž v ruke, tak vtedy sa preto otvorila a aj mužovi to povedala, že ona s tým nožom ho zabije a nechce to urobiť, ale nevie, čo má robiť. A oslobodzovali sme ju od toho a nakoniec bola z tohoto vyslobodená. To znamená, démoni sú nútiace sily, osoby, ktoré sa chcú skryť do toho, že to sme vlastne my. A nie, treba sa tomuto vzoprieť. Vzoprite sa diablovi, odíde od vás. Takže my sa potrebujeme týmto veciam zoprieť a Boh nám dal silu, aby sme sa z týchto vecí vyslobodili. Takže toto potrebujeme praktikovať. A vravím ja, až po 5 rokoch, kedy som cieľene bojoval voči tým démonom sebaubližovania a zúrivosti, nejakej skrytej zlosti, ktorú ja som to akože navonok neprejavil, ale vnútri som sa trápil a všetky tieto veci vo mne prebiehali. Tak keď prišli tieto veci, tak som cieľene hovoril v mene Ježiša Krista vypadni, pomenoval som duch zlosti, duch sebaobližovania, nepoužiješ moje telo, nebudem si ubližovať, nebudem robiť tieto veci. Ježiš Kristus je vo mne víťazom a nedovolím, aby si použil moje telo. Môže byť aj taká situácia, že tí zlí duchovia alebo démoni, ktorí sú v človeku, tak sa tvária, že je to také dobré, že je to také príjemné a že ako keby tí duchovia zakrývajú pravdu o Bohu, že Boh je tu a vie ich z toho dostať?
Jednoznačne. Sú démoni, ktorí sú takí, čo človek hneď vie, že mu ubližujú, ale sú démoni, ktorí napríklad, zase sme mali iného muža, ktorý mal konkrétne osoby, ktoré s ním rozprávali. A on napríklad vedel vyhrať v športke alebo nikdy nie prvú cenu, ale normálne mu tie osoby nadiktovali čísla, on ich dal a vždy vyhral nejakú druhú, tretiu alebo štvrtú. Vždy dostal nejaký obnos a normálne sa týmto vedel aj živiť. Potom sú démoni, ktorí dávajú známosť človeku, ktorú by inak nevedel. A toto sa človeku páči, toto by chcel. Ale potom zistí, tak jak aj tento muž, ktorého som spomenul, zistil, že tieto osoby ho chcú zničiť a že ho chcú zabiť. A vtedy vlastne prišiel za nami a prosil o vyslobodenie a v mene Ježiša Krista on ich pomenoval, presne tieto mená sme vyhnali z neho a bol z tohoto slobodný. Takže potom sú sexuálni démoni, ktorí chcú vyžiť telo v sexuálnych hriechoch, ktoré sú príjemné, ktoré prinášajú nejakú úľavu alebo radosť, potešenie, ale potom ostane horkosť, človeku je trapne, sám seba presvieča, že to je dobré, ale nie je to dobré a je otrokom tých žiadostí, lebo nevie sa tomu zoprieť. Sám to nechce, ale aj tak to robí a stáva sa otrokom týchto vecí a tým pádom v jeho tele sa vyžívajú iné bytosti a on vlastne je toho otrokom. Čo by mal urobiť človek, divák, ktorý nás teraz pozerá a zistil, že v jeho živote sú takéto sily, prejavujú sa nejako a chcel by s tým jednať, lebo má toho dosť, lebo vidí, ako mu to zničí život, ničí rodinu, ničí seba samého. Čiže čo by mal taký človek urobiť? Tak v prvej rade vždy je to spojené s hriechmi. To znamená, tieto hriechy treba vyznať. To máte ako s opilcom. Opilec povie, ja kedykoľvek môžem byť z toho slobodný. Ale počuje štupel, jak sa otvorí a už není slobodný v tej chvíli, musí si vypiť, potom je 3 dní alebo nejaký čas naložený v liehu, potom medzi tým rozbil doma veci, zmlátil ženu, deti, potom keď je triezvy, tak hovorí, že to není on, že on už bude dobrý, už to nikdy nespraví a znova to zopakuje. Takže sú to tieto nutiace sily, to znamená, treba sa vysporiadať s hriechom, treba to vyznať ako hriech, tie veci, ktoré sú za tým. Treba sa podať Bohu, volať k nemu, prosiť o milosť a potom sa jednoznačne treba vzoprieť. Božie slovo hovorí, vzoprite sa diablovi a utečie od vás. Božie slovo hovorí, keď si znovu zrodený kresťan, že mocnejší je Ježiš Kristus v tebe ako démoni, ktorí sú vo svete. To znamená, dostal si právo a moc vyťaziť nad všetkou mocou nepriateľa a nič ti neuškodí. To znamená, potrebuješ sa v tomto vyučiť, potrebuješ toto prijať, vzoprieť sa diablovi a démonom a utečie od teba. Priatelia, zlé sily, zlí duchovia a démoni reálne existujú, Biblia o tom hovorí a ich cieľ je jednoduchý, zničiť ľudský život. Náš mail info@20minutovka.sk je vám k dispozícii, aby ak ste počas tejto relácie zacítili alebo spozorovali, že aj vy bojujete s takýmito silami, neváhajte nás kontaktovať, máme tým po celej Slovenskej a Českej republike, veľmi radi sa budeme s vami a za vás modliť a ste na správnej ceste k tomu, aby ste žili víťazný a úspešný život v Bohu. Hosťom dnešnej 20 minútovky bol pastor Peter Minárik, rozprávali sme sa o démonoch a o zlých duchoch. Peter, ďakujeme. Rado sa stalo. Ešte by som podotkol, že netreba zase za každým stromom, za všetkým vidieť démonov, lebo aj to je nejaké ovplyvnenie démonské, keď človek za všetkým hľadá, ale keď je reálna vec, že stále niečo ničí tvoj život,
tak práve za tým môžu byť démoni. Keď sa nevieš z toho sám vyslobodiť, nájdi zbor, nájdi ľudí, kde ti s týmto pomôžu a Boh ti dá vyslobodenie. Ďakujeme, že ste s nami každý týždeň a sme vďační, že vďaka 20 minútovke ľudia poznávajú Boha, majú menené životy a príjmajú uzdravenie. A je to možné len vďaka tomu, že tieto relácie podporujete, šírite a zdieľate a presne tak sa dostanú tam, kde sa majú dostať a stávate sa tak súčasťou a partnermi tejto služby. Prajeme vám, nech je váš pokrok zrejmý vo všetkom a nezabúdajte na to, že tie najlepšie dni sú stále iba pred vami.